dnešnom videu si ukážeme, ako do programu Microsoft Office 2007 pridať ukladanie súborov do PDF. Otvoríme si prehliadač. Do Google zadáme Microsoft Office PDF plugin. Klikneme. Odkaz nájdete aj v popise videa a na našej stránke. Vybereme slovenčinu. Dáme stiahnuť. Uložiť. V novších verziách Microsoft Office je PDF pridané automaticky. Takže otvoríme si stiahnutý súbor, potvrdíme kontrolu používateľských komand, zaškrtneme, súhlasíme s licenčnými podmienkami, dáme pokračovať. Inštalácia sa dokončila, dáme OK. A to je celé. Otvoríme si ešte Microsoft Word. Tu si napíšeme napríklad niečo na ukážku. Ukladanie PDF programe Word. Dáme súbor, to logo, uložiť ako, nájdeme PDF alebo XPS, pomenujeme si názov súboru, ako chceme, aby sa naše PDF volalo, save to PDF, uložíme si do dokumentov, dáme publikovať, otvorilo sa nám uložené PDF. Ešte si ho ukážeme, tu máme PDF. To bolo na dnes všetko, ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa uvidíme na budúce.